Bonne notte a te, che sei lontana. Bonne nuit, mon amour. Je te vois dans mes rêves. Bonne nuit à toi. Tu es si loin de moi. Počas celého svojho života sa biskup Ján Vojtašák snažil pripodobniť Ježišovi Kristovi a nasledovať ho na jeho ceste kríža. Na jeho živote sa celkom naplnili slová svätého Pavla Timotejovi: buď vzorom veriaci. Boží sluha Ján Vojtašák celý svoj život ostal verný Bohu, cirkvi, svojmu povolaniu i kresťanskému poslaniu. Bol skutočným pastierom a otcom pre svoju diecézu. Dnes spoločne ďakujeme Bohu za dar, ktorý naša spiská diecéza i celá cirkev dostala v osobe otca biskupa Jána. Prostredníctvom vysielania sme spojení aj s poslucháčmi Rádia Lumen, so všetkými chorými, starými, opustenými, ako aj s tými, ktorým pracovné povinnosti nedovolujú prísť tu na spisku kapitulu, aby sme sa zjednotili v modlitbe a spoločne poďakovali za život a pastoračnú službu Božieho sluhu biskupa Jána Vojtašáka. A rovnako, aby sme s vytrvalosťou pozbudení jeho príkladom a veľkým svedectvom vernosti v ťažkých chvíľach jeho mučenictva pokračovali s dôverou v modlitbách za jeho blahorečenie. Teraz sa spoločne pomodlíme pobožnosť krížovej cesty. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Môj Bože, nikto nespočíta, koľkokrát v živote sa človek pýta prečo. Nikdy však toto prečo nie je také nástojčivé a nervózne, ba niekedy aj rúhavé, ako keď sa pýta, prečo je na svete bolesť, prečo musím práve ja takto trpieť. Pôjdem s Tebou, môj Boh, a môj brat bolesti, a budem sa dívať a budem počúvať. Daj, aby som videl, daj, aby som pochopil. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami.
nekonečnom väzení a prenasledovaní, Boží sluha biskup Ján Vojtašák nestratil túto veľkonočnú nádej. Zo svojho vyhnanstva v Sedlhradoch približne rok pred svojou smrťou napísal tieto slova. Pokiaľ tu žijeme, nemusíme tu aj zvíťaziť. Hlavné je, aby sme za víťazov mohli raz do večnej slávy sa dostať. Modlíme sa na úmysel svätého Otca. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen.
Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pokoj s vami. Drahí bratia a sestry, tu v katedrále svätého Martina Lekry, prijímačov Rádia Lumen. Chcem na prvom mieste privítať vás tu prítomných v katedrále ako pútnikov, ale keďže sú tu z viacerých farností, tak sa pokúsim, nebude to celé vymenovanie, ale potom to zhrniem. Takže vítam pútnikov z farnosti z Spišskej kapituly, z Bobrova, z Levoče, z Lendaku, zo Spišskej Starej Vsi, z Iliášoviec, zo Spišskej Novej Vsi, z Tatranskej Štrby a Vysokých Tatier, zo Starej Ľubovne, z Hrabušivca filiálky Petlanovce, Polanovce s filiálkami Dúbrava a Harakovce, Moravský Podzávod, Pribiš, Medzibrodie, Ružomberok, Dubica, Markušovce, Brezovica, Prešov a Zakamen. To neznamená, že sú tu len tých, ktorých som vyrátal, sú samozrejme aj z iných farností, tak aj vás, drahí bratia a sestry, srdečne vítam v tom našom katedrálnom chráme, kde chceme Pánu Bohu poďakovať za 95 rokov od zaujatia biskupského stolca tu v Spišskej kapitule Božím slovom biskupom Jánom Hojdašom. Chceme predovšetkým ďakovať za dar jeho života a za dar jeho služby. A samozrejme je to výzva pre nás, jeho nástupcov na tomto stolci, ale aj nás veriacich, aby sme verne zotrvali povolaní, ktorým nás Pán daril. A to je krstné kňazstvo a povolanie, ktorým nás Pán takisto povolal vo forme rodičovstva, materstva, otcovstva a zasveteného života. Pri tejto svätej omši teda ďakujeme Pánu Bohu za tento dar a prosme ho o potrebné milosti pre každého jedného z nás. Zamyslíme sa a uznajme svoje hriechy. Už nie som hoden volať sa tvojim synom.
ako jedného zo svojich nádeníkov. I vstal a šiel k svojmu otcovi. Ešte bol ďaleko, keď ho zazrel jeho otec a bolo mu ho ľúto. Pribehol k nemu, hodil sa mu okolo krku a vyboskával ho. Syn mu povedal: Otče, srešil som proti nebu i voči tebe. Už nie som hoden volať sa tvojim synom. Ale otec povedal svojim sluhom: Rýchlo prineste najlepšie šaty a oblečte ho. Dajte mu prsteň na ruku a obuv na nohy. Privedte vykrmené tela a zabite ho. Jedzme a veselo hodujme, lebo tento môj syn bol mŕtvý a ožil. Bol stratený a našiel sa. A začali hodovať. Jeho starší syn bol práve na poli. Keď sa vracal a približoval sa k domu, počul hudbu a tanec. Zavolal si jedného zo sluhov a pýtal sa: Čo sa deje? Ten mu povedal: Prišiel tvoj brat a tvoj otec zabil vykrmené tela, lebo sa mu vrátil zdravý. On sa však nahneval a nechcel vojsť. Vyšiel teda otec a začal ho prosiť. Ale on odpovedal otcovi: Už toľko rokov ti slúžim a nikdy som neprestúpil tvoj príkaz a mne si nikdy nedal ani kozliatko, aby som sa zabavil so svojimi priateľmi. No keď prišiel tento tvoj syn, čo ti prehýril majetok s neviestkami, pre neho si zabil vykrmené tela. On mu na to povedal: Syn môj, ty si stále so mnou a všetko, čo ja mám, je tvoje. Ale patrilo sa budovať a radovať sa, lebo tento tvoj brat bol mŕtvý a ožil. Bol stratený a našiel sa. Počuli sme slovo Pánovo. Vaša excelencia, emeritný pomocný spišský biskup, vy kňazi, diakoni, bohoslovci, ctihodné sestričky, milí pútnici, vážení rozhlasoví poslucháči, milí bratia a sestry. Keď som si pripravoval túto kázeň, tak som sa skúšal zamýšľať nad tým, čo si prežíval Ján Vojtašák predtým, ako mal zaujať úrad spišského biskupa. Bol to človek, ktorý pomery v spišskej diecéze veľmi dobre poznal, pretože vieme veľmi dobre, že po smrti spišského biskupa Alexandra Pahliho nastala pre spišskú diecézu éra kapitulných vikárov, v rámci ktorých Ján Vojtašák figuroval ako riaditeľ biskupského úradu. Avšak poznať pomery spišskej diecézy a zaujať ťažký biskupský kríž na svoje plecia, v tom je zásadný rozdiel. Pretože riaditeľ biskupského úradu môže byť dobrý kancelár, môže byť dobrý administrátor, ale byť biskupom znamená byť v prvom rade otcom diecézy. V časoch, keď spišský biskup Ján Vojtašák preberal úrad spišského biskupa, boli pomery v Československu veľmi zložité. Bola tu hrozná hmotná bieda, ktorá vyvstávala z prvej svetovej vojny, množstvo sirôt, opustených, mrzákov. Bola tu veľká beznádej, obava z toho, čo ďalej bude. A pri vzniku Československa sa nenávisť voči monarchii preniesla aj voči katolíckej cirkvi, ktorá bola považovaná za nepriateľku českého národa. Bolo
veľkého odpadu od viery, veľkých schiziem, veľkých beznádejí. V tom čase vzniká Československá cirkev. Biskupské stolce dlho nemohli byť obsadené pre komplikované vyjednávanie medzi Československou vládou a Svetou stolicou, čo značne paralizovalo život slovenských diecéz. Po ťažkých a náročných vyjednávaniach Svätej stolice s Československou vládou, ktorá zasahovala do výberu kandidátov na biskupské stolce, napokon dôjde k veľkej udalosti, ktorá sa do dejín slovenského národa zapísala ako významná, nielen cirkevná, ale politická, národná, aj sociálna udalosť, keď 13. februára 1921 v starobilej Nitre boli za biskupov vysvetení Ján Vojtašák za spišskú diecézu, Karol Kmeďko za Nitriansku a Marián Blaha za Banskobystrickú diecézu. Menovanie biskupov v čase silnejúceho kultúrneho boja v Československu znamenalo zabránenie prenikania liberálnych a proticirkevných nálad šíriacich sa zo západnej časti republiky. A v týchto kandidátoch bolo vidieť, že menovanie týchto jednoduchých pastierov, ktorí nepochádzali zo šlachtických rodov, sa skončila éra feudálnej moci v cirkvi a nastupuje cirkev, ktorá sa stáva o mnoho bližšou. Možno povedať, že udalosti po prvej svetovej vojne možno v našich pomeroch porovnať s veľkou francúzskou revolúciou, ktorá zmenila poriadok v spoločnosti a nastolila iný systém. Veľmi pekne to vyjadril aj Andrej Hlinka, veľmi blízky priateľ a kaplan za Kamenom, ktorého Ján Vojtašák ešte ako seminarista veľmi dobre poznal a toto priateľstvo pretrvávalo počas celého jeho života. Vysviacka biskupov, synov chudobných slovenských matiek, my, ktorí sme si dovolili do biskupských palácov len pre pokátanie, lekciu a trest a stúpali po mäkkých kobercoch a zádumčivých chodbách len na palcoch, aby sme ešte väčšmi nepopudili rozhnevaných otcov. Dnes cítime sa tu doma, voľnými synmi, non ancile, sed libere, nie ako služobníci, ale slobodní. Povedalo sa, že v Československu bude mať cirkev nie toľko práv, koľko si zaslúži, ale toľko práv, koľko si vydobije. Bolo preto dôležité, aby na biskupskom stolci boli biskupy, ktorí pretrhnú tradíciu uhorských biskupov lojálnych vláde a vládnych záujmov, ale biskupov, ktorí vychádzajú z jednoduchého ľudu, biskupov, ktorí sa budú prihovárať srdcu a budú s nimi cítiť. Budú mať mentalitu pastiera. Spišská diecéza nepotrebovala úradníka, ale otca, ktorý pozná všetky nedostatky, biedy a túžby svojich dietok. Menovaním Jána Vojtašáka za spišského biskupa naozaj nastala éra, kedy na biskupský stolec zasadne otec diecézy, ktorý svoj ľud miloval, zaujíma sa problémami duchovnými i hmotnými. Ako kňaz tzv. Skupiny Prejty Leoniáni, leonských kňazov, má veľmi silné sociálne cítenie, ktoré prejavuje nielen v tom, že letné sídlo spišských biskupov venuje pre ciele katolíckej cirkvi, kedy toto letné sídlo zaujmú reholníci, vernisti na šírenie evanjelia vo svete, ale rozhodne sa úplne bezprostredne a blízko prihovárať svojho ľudu, stará sa o chudobných chlapcov, dievčatá, poskytuje im vzdelanie. A napriek tomu, že nemal vysoké teologické vzdelanie, pretože v časoch, kedy ho mohol získať, hlásil sa k svojmu ľudu. V časoch, kedy stál pred zradou vlastného národa, ostal verný svojmu ľudu. A namiesto kariéry zvolí si službu pastiera. Nie náhodou v čase, kedy je vysvetenie na kňaza,
je blahorečený svätý Ján Mária Vianney. Bolo to v januári 1905. A zdá sa, že tento prototyp kňaza sa mu stal osudným, pretože v biskupovi Jánovi Vojtašákovi máme možnosť vidieť slovenského Jána Mária Vianney. Muža, ktorý horlil za dobro cirkvi, horlil za obnovu mravov, obnovu viery. A svojou sociálnou starostlivosťou upozorňoval na tie veci, ktoré spoločnosť trápili, ako alkoholizmus, nevysporiadané majetky, materializmus, konzumizmus a koniec koncov aj silný liberalizmus. Ján Vojtašák, keď zaujíma post spišského biskupa, nejde bez nejakej konkrétnej vízie. Bol to muž vízie. A svoju víziu prejavil veľmi výrazne vo svojom prvom pastierskom liste z 27. februára 1921, osobitne adresovaný kňazom a osobitne adresovaný veriaci. Z tých základných bodov spomeniem len niekoľko. Ako pastier, ktorému záležalo na obnove cirkvi, hovorí kňazom: nenásilnú žiadostivosť sveta po bohatstvách treba liečiť láskou ku chudobe. Pravým kňazským povolaním je Bohu slúžiť a túžiť po nebeských dobrách. Láska kňaza má predchádzať chudobných, preto je potrebné získať si chudobných nezištnými službami. Buďte chudobní ako kapucíni a milosrdní ako si milosrdní bratia. A vtedy budete opravdiví reformátori a privediete odpadlý svet znova ku Kristovi. Ducha neposlušnosti a protirečenia môže kňazstvo vyliečiť jedine cnosťou rozumnej poslušnosti a duchom poníčenosti. Treba preto konať to, na čo dostane od biskupa príkaz. Ako protiváhu proti spolkom, ktoré sú zamerané proti katolíckej cirkvi, treba zakladať katolícke spolky. Ak neveriaci a nepriatelia našej cirkvi bojujú proti pravde a spravodlivosti šípmi svojich spoločností, tým istým spôsobom treba pracovať aj nám. Združenia a katolícke spolky nesú námkom pevnosti, ktorých veriacich akéhokoľvek rodu a veku, združení ako nepremožiteľní vojaci, majú stáť proti šípom modernej nevery a proti kresťanstva. A napokon vyprosovať potrebné milosti prostredníctvom sviatosti a modlitby, pretože dielo duchovnej obnovy je v prvom rade dielom Božím. Pastierským listom adresovaným veriacim zase pripomína, aby rodičia dali veľký dôraz na katolícku výchovu svojich detí, aby podporovali cirkevné školstvo, aby v katolíckom duchu vyrastali tieto deti. Pretože nemôžem hovoriť o neutrálnej spoločnosti, pretože neutrálna spoločnosť by znamenala spoločnosť bez hodnôt. Ján Vojtašák predstieral svojmu ľudu práve kresťanské hodnoty. Ako reformátor spišskej diecézy spoluprácou kňazov, učiteľov snažil sa pozdvihnúť úroveň spišskej diecézy na živý organizmus, ktorý bol schopný prekonať aj obdobie ťažkej skúšky v 40-ročnom totalitnom putovaní cirkvi komunistickým režimom. A napokon tento biskup svoje vízie aj skutočne naplnil. Neúnavne a horlivo pracoval na rozvoji nielen spišskej diecézy. A bol by som rád, aby sme spišského biskupa vnímali ako veľký dar zhora pre celé Slovensko. Pretože bol to hlas biskupa, ktorý rezonoval medzi biskupským zborom i v celej spoločnosti.
Bol to nebojácný muž, ktorý horlivosťou svätého apoštola Pavla burcoval k vernosti pravdy, za ktorú položil aj svoj život. To, čo povedal veľký pápež Gregor VII, povedal: miloval som spravodlivosť a nenávidel neprávosť, preto zomieram vo vyhnanstve. V tomto vyhnanstve sa ukončí pozemské putovanie tohto arského farára s biskupskou mitrou, ktorý horlil za dobro a jednotu cirkvi. Napokon tento Boží sluha, biskup Ján, zomiera aj v deň liturgickej spomienky na tohto arského farára. A čo môžem povedať ešte na záver? Mnohé z vízií, ktoré biskup Ján Vojtašák uskutočnil, mnohé z nich sa pred jeho zrakom aj rúcali. Videl, že nie vždy ten klérus, na ktorý kladol taký veľký dôraz, bol jednotný. A pred záverom svojho pozemského putovania 7. septembra roku 1964 adresuje nám, milí bratia kňazi a milí veriaci, tieto slova. Bez Kristovej vzájomnej bratskej lásky, milí synovia, ste ako suché kosti, porozmetané v tomto slzavom údolí. Preto Duch Boží, Duch Kristov musí vás viesť a preniknúť, aby ste ožili k novému životu. Postavili sa na nohy a stali sa vojskom nadmieru veľkým na obranu Kristovej cirkvi. Pán Ježiš v posledných hodinách svojho pozemského života tak dojímavo sa modlil svojmu nebeskému Otcovi za svojich učeníkov, aby ich zachoval v jednote. Aby ostali v jednote aj vtedy, keď on, dokonajúc dielo vykúpenia, odíde k Otcovi a nechá ich odkázaných samých na seba tu na zemi. Milí synovia v Kristu, možno je to ostatná príležitosť prehovoriť a prihovoriť sa k vám. Kladiem vám na srdce, buďte jednotní. Nech Boží sluha, biskup Ján Vojtašák, je pre nás výzvou v jednote. Nech je to muž, ktorý nás všetkých spojí, aby sa z nás stali neohrození a nebojácní bojovníci za pravdy Božieho kráľovstva. Aby sme láskou medzi nami navzájom boli presvedčivým dôkazom toho, komu sme uverili a pre čie služby pracujeme. Tí, ktorí majú moc a ktorí vládnu, dávajú pocítiť svoju moc, hovorí Pán Ježiš. Medzi vami to však nie je. To chce byť veľký, nech je sluhom všetkých. Ďakujeme dnes za tento veľký Boží dar, ktorý získala nielen Spišská diecéza, ale aj katolícka cirkev na Slovensku i univerzálna cirkev. Pretože personalita je dar z hora, za ktorý sa treba modliť. A tento dar nám bol daný ako znamenie i ako výzva. Nech Boží sluha biskup Ján Vojtašák nás vedie k tomu, aby sme aj v dnešných pohutých časoch, kedy cirkvi nie je veľmi rozvinuté, ostali verní Kristovi až po preliatie krvi. Amen. Prosme ho preto za cirkev a za celý svet. Prosíme ťa, Kristus náš,
všetkej útechy, naplňaj svoju cirkev mnohými darmi svojej milosti. Sprevádzaj svoj ľud na ceste do nebeského kráľovstva, aby ťa za všetky tvoje dary chválili bez konca. Povzbuď všetkých ľudí k vďačnosti za tvoje dobrodenia. Veď všetky národy k pokoju a k vzájomnej spolupráci. Daj hriešnikom radosť z návratu do otcovského domu cirkvi. Príjmi od nás túto obetu svätej omše, ako milú obetu chvály za tvoje dobrodenia. Ochraňuj všetkých bratov a sestry našej diecézy pred každým nešťastím a hriechom. Bože náš nebeský Otec, príjmi naše vďaky za všetky tvoje dobrodenia a zachovaj nás vo svojej láske, aby sme ti s radosťou slúžili v tvojej cirkvi. Skrze Krista nášho Pána. sviatostným pokrmom dal si nám účasť na spásonosnej obete Tvojho
Syna, ktorú sme slávili na poďakovanie. Naplň nás silou a radosťou, ktoré vyvierajú z tejto sviatosti, aby sme Ti slúžili s väčšou danosťou a dosiahli od Teba ďalšie dobrodenia skrze Krista nášho Pána.
povedať, že každý jeden z vás, tu prítomných v katedrále, aj kňazov, ale aj veriaci, dostane takú brožúrku o živote Božieho sluhu biskupa Jána Vojtaša. Ak by niekto chcel vedieť o jeho živote, utrpení viac, tak bude môcť ešte si potom kúpiť jednu publikáciu, ktorú napísal dnešný kazateľ doktor Romiak, Sakristia po skončení svätej omše. Pán s vami. Je zvelebené meno Pánovo. Na pomoc v mene Pánovo.